Vitajte, je tu prvý duel v roku 2023. Niektorí ste nám písali, že predsavzatím do toho nového roka je aj zasúťažiť si v našej relácii, tak budem držať palce, aby sa to podarilo. Dôležité je sa prihlásiť na začiatku na www.rtvs.sk, nájdete prihlášku a dúfam, že to nebude len také kuberténovské zúčastnica, ale že získate aj poriadny balík peňazí. A verím, že balík peňazí si odnesie aj jeden z dvoch našich nových hráčov, ktorých vám predstavím už o malú chvíľu. Držte im palce, štartujeme prvé kolo. Prvý duel v roku 2023 bude moravsko-slovenský, Pavel versus Pavol. Prvé kolo s 10 otázkami. Ak bude 10 správnych odpovedí, 100-eurová bankovka je bonusom prvého súťažného kola. Tie peniaze vám už prakticky nikto nezoberie. A za každú správnu odpoveď je 30 eur v prvom kole, čiže celkovo môžete mať po prvom kole 300 eur na svojom konte. Pavel, vašich 10 otázok, držím palce, ideme na ne. Kainov brat na 4. Amel. Áno. Materiál na výrobu zátok na 5. Korok. Áno. Maximálne pohodlie komfort na L a na 5. Luxus. Áno. Boží syn na 5. Ježiš. Áno. Cezarov zradca na 6. Brutus. Áno. Opak vpredu na 5. Vzadu. Vzadu, áno. Uzavretý vonkajší priestor pri dome na 4. Vonkajší priestor pri dome na 4. Neviem. Dvor. Anglický názov Japonska na 5. Japan. Áno, Japan. V Amerike 1609 metrov na 4. Míľa. Áno, míľa. Väčšina na 8. Majorita. Majorita, áno, správne. 270 eur. Výborné, ale nie 100% prvé kolo. Pavel ho má za sebou, 9 správnych odpovedí. Ako som spomínal, 270 eur na jeho konte. A Pavol rovnako pripravený na jeho prvé kolo. Môžeme? Môžeme, nech sa páči. Poďme. Červená repa na 6. Cvikla. Áno. Rýchla šelma so škvrnitou kožušinou na 6. Jaguar. Výborne. Sadra hovorovo na 4. Gips. Áno. Poľovnícka znielka na počesť lovu na 6. Nie ste poľovník asi. Fanfár, nie. Ďalej pomôcť. Halali. Áno. Židovský jazyk na 5. Židovský jazyk. Ďalej. Jidiš. Samovražda na japonský spôsob na 8. Harakiri. Áno. Dedinský dom na 6. Dedinský dom na 6. Nevypadlo mi. Chalupa. Autor slepeckého písma na 7. Braille. Áno. Anglický národný hrdina na 4. Hood. Áno. Knieža v Benátkach na D a na 4. Dóža. Neviem. Ale ja viem. Mám to tu napísané. Dóža. Pavel, predstavíme si vás. Ako som spomínal, ste z Moravy, odkiaľ konkrétne? Som z Brna. Čo robíte? Som učiteľ na základní škole. A vo voľnom čase najradšej čo? Vo voľnom čase najradšej čtu knihy a chodím s kamarády na hospodské kvízy, ve ktorých sme relatívne úspěšní a ešte samozrejme taky rád koukám na sportovní přenosy. Jak už tady bylo zmiňováno před Vánoci, třeba na americký fotbal. Takže mávate aj v Čechách pub kvízy. Ano. V Brně je ich koľko? No nepočítaně, tam je několik firm, které to teďka dělají, takže tam mají tak rozházené hospody mezi sebe. A de facto jako od pondělí do čtvrtka každý den je několika hospodách ten kvíz funguje. Takže. Je to teraz velmi populárné, aj na Slovensku, aj v Čechách. Musíme vymyslieť nejaký duel šampiónov československý. Tak tento raz je to moravsko-slovenský. Pavel a Pavol. Pavol je odkiaľ? Bzice pod Javorinou. Čo robíte? Teraz som na invalidnom dôchodku, ale venoval som sa stavebníctvu. Uh-huh. A vo voľnom čase? Strašne rád pozerám športové zápasy. Varím veľmi rád. Uh-huh. Najobľúbenejšie jedlo? Vaše? Guláš? Aj to chodím aj na súťaže po prípade niekedy. Uh-huh. Ale varím segedinský, ja neviem, fazulovú. Takéto klasické jedla. Klasické, chlapské. Chlapské jedlo, poctivé. To
pri ktorých sa dá byť aj trošku vonku. Takže... Na pivečko k tomu, jasne. Áno, porozprávať sa, dochutiť to tak, ako treba. Dobre, Pavol, súťažiaci číslo 2, ideme hrať. Druhé súťažné kolo. V druhom kole 20 otázok, 10 tém. Pri každej téme dve otázky, sami pre seba si vyberáte. Nič sa nezmenilo ani v roku 2023. 20, 40, 60, 80 a 100 eur dávate na tieto témy. Ľadovce, cudzie jazyky, v otázke je časť, hudba na písmeno F, Rakúsko-Uhorsko, živočíšne endemity, čo je to, rodná zem slávnych, homonymá a územnosprávne delenie krajín. Pavel, začínate. Cudzie jazyky za 60. Cudzie jazyky. V ktorom európskom jazyku sa šťastný nový rok povie Gelukik New Year? Nizozemština, holandština? Holandčina je správna odpoveď, áno, výborné. 330, 180. Pavol si z týchto desiatich tém druhého súťažného kola ako prvú vyberie ktorú? Dám si aj ja tie cudzie jazyky. A za koľko? Za 60. Za 60 tiež. Šťastný nový rok po francúzsky sa povie Bon a... Bon aux. Aux nie je správna odpoveď, Pavel. Ja neviem úplne presne, že nebudu odpovídať. Bonané, alebo bonán. 120, 330. Pavel. Rodná zem slávnych za 40. V ktorej krajine sa 10. júna 1921 narodil manžel britskej kráľovnej Alžbety II? V Grécku. Grécko je správna odpoveď, áno. Princ Filip grécky na ostrove Korfu sa narodil. 120, 370. Pavol, opäť ste na ťahu. Čo si dáte? Čo je to za 60? Čo je to? Piroga. Piroga je jedlo. Pavel, budete odpovedať? Ne. Pozrite sa, čo je to piroga. Z toho by ste sa nenajedli. Ne, ne. Ale keby to bolo plné jedla, ten čln, tak možno áno. To je pravda. Čln pôvodne juhoamerických indiánov, vydlabaný z jediného kmeňa stromu a toto bola modernejšia verzia tohto člnu. 60, 370. Pavel? Tak ešte jednou rodná zem slavných za 40. V ktorej krajine sa narodil nositeľ Nobelovej ceny za literatúru za rok 1982 Gabriel Garcia Márquez? V Kolumbii. Kolumbia je správna odpoveď, áno, zomrel v Mexiku. Predstaviteľ magického realizmu, ako tu mám uvedené, z 410, 60. Pavol? Čo je to za 60 ešte raz? Čo je to ešte raz? Čo je to pompadúrka? Hudobný nástroj. Pavel, budete odpovedať? Takový klobúk. Pozrite sa, takto vyzerá pompadúrka. Kabelka. Prvýkrát túto kabelku na rôzne drobnosti predstavila kráľová milenka Madame de Pompadour. Áno, preto sa volá pompadúrka. Ale malička dámska kabelka. 0,350, Pavel. Endemity za 40. Endemity. Živočíšne endemity. Živočíšne, áno. Ako sa volá indonéský ostrov, podľa ktorého dostal druhový názov nosorožec? Jeho posledných približne 60 jedincov žije na tomto ostrove v národnom parku Ujung Kulon. Bali. Bali nie je správna odpoveď. Pavol, budete odpovedať? Java, javsky. Zdecimovaný bol likvidáciou nížinných pralesov. A žil aj vo Vietname. 0,310. Pavol? Homonymá za 40. Homonymá. Miestnosť na odkladanie potravín. Časť zákonodárneho orgánu v niektorých štátoch. Komora. Komora je správna odpoveď, áno. Výborne. 40, 310. Tak ešte jednou tie živočíchy za 40. Pavel si dáva živočíchy, alebo živočíšne endemity.
Aké rodové meno má živočích, vyznačujúci sa dlhým pruhovaným chvostom, s druhovým menom kata, obýva juhozápadnú časť Madagaskaru a u nás ho môžete vidieť v zoo Bratislava, Spiská Nová Ves a Košice? Lemur. Lemur je správna odpoveď, áno. 350-40. Pavol, váš výber. Homonymá za 60. Opäť homonymá. Učebný výklad, prednáška, nepríjemné ponaučenie. To normálne vypadá. Pavel? Lekcia. Lekcia. Lekcia, áno. Dostal poriadnu lekciu. Minus 20, 410. Pavel? Hudba na F za 40. Hudba na F. Ako sa volá ucelený melodický a rytmický útvar, samostatný úsek hudobnej myšlienky? Je to F? Frame? Nie, Pavol? Nie, ďakujem. Je to fráza. Fráza. 370 minus 20. Spolu s Pavlom sa pozrieme na témy. Je ich ešte 5. Územnosprávne delenie krajiny. A Pavol si vybral územnosprávne delenie krajín za 40 eur. Druhé najväčšie mesto Grécka, Solún, je hlavným mestom kraja s názvom Stredná M. Stredná Macedónia. Stredná Macedónia. Alebo Stredná Makedónia. Je správna odpoveď, áno. 20, 370. Tak ešte jednu hudbu za 20. Hudba pre Pavla. Na písmeno F. Druh kombinovanej rockovej a jazzovej hudby. F. Funky. Alebo skrátene. Funk. Funk, áno. To je správna odpoveď. 20. storočie ovplyvnený bluesom, černoskou, gospelovou hudbou. Kombinovaná rocková, jazzová hudba. 390, 20. Pavol, váš výber. Ešte raz územnosprávne delenie krajina. Za koľko? Za 40. Ako sa volá kanadská provincia s najväčším počtom obyvateľov? Quebec. Quebec. Je rozlohou najväčší, Pavel? No, najväčšia Ontária. Áno. Ako najviac obyvateľov. Teda najviac obyvateľov. Najviac obyvateľov má Ontario. Quebec je rozlohou najväčší. Hlavné mesto Toronto. Toronto sme mohli vidieť na obrázku, no. Tak aj to prispieva k tomu, že Ontario má najviac obyvateľov v Kanade. Najväčšia kanadská provincia, čo sa týka počtu ľudí. Minus 20, 430, Pavel. Rakúsko-Uhorsko za 20. Rakúsko-Uhorsko. Rakúsko-Uhorsko patrilo k najväčším štátom vtedajšej Európy. Na ktorom mieste v rebríčku veľkosti bolo? Na prvom. Na prvom mieste. Nebolo. Pavol? Nebudem to riskovať. Na druhom mieste bolo. Je to tak, po Rusku. Po Rusku, Rakúsko, Uhorsko, na druhom mieste, čo sa týka veľkosti. Minus 20, 410. Pavol, zostali vám tri témy. Ľadovce v otázke je časť, aj to Rakúsko, Uhorsko. V otázke je časť za 60. Ako sa nazýva vymeraná časť jedla? Dávka. Pavel, budete odpovedať? Porcia. Porcia, áno. Už to nechcel povedať, porcia. Porcia. Minus 80, 470. Pavel, zostali nám tieto témy. Ľadovce, v otázke je časť, Rakúsko-Uhorsko, ešte stále. Tak dejme ešte Rakúsko-Uhorsko za 20. Rakúsko-Uhorsko. Akú nelichotivú prezývku, pozostávajúcu z dvoch slov, malo Rakúsko-Uhorsko? Dve slova. Spátečnická monarchie. Nie. Pavol? Nie, ďakujem. Veľa národov a volali ho žalár národov. Žalár národov. 450 minus 80. Pavol, už len dve témy. V otázke je časť. V otázke je časť. Za 60. Drevená časť postroja pre ťažný dobytok, spoločná pre jeden pár, sa volá... Jarmo. Jarmo. Je správna odpoveď, áno. Minus 20, 450.
Je tu záver druhého súťažného kola. Pavel Ľadovce. Za 20. Za 20. To je posledná téma v druhom kole. Na území ktorého štátu Strednej Ázie sa v pohorí Pamír nachádza tento Fečenkov ľadovec? Najdlhší samostatný ľadovec mimo polárnu oblasť. Kazachstán. Kazachstán nie je správna odpoveď. Pavol, budete odpovedať? Nie, ďakujem. Tadžikistán. Ľadovec je dlhý, úzky, dlhý 70, viac ako 70 kilometrov, pokrýva viac ako 700 kilometrov štvorcových a maximálna hrúbka je okolo 1 kilometra. 430 minus 20, ľadovca je pre vás na záver, Pavol? Za 20. Za 20 eur, posledná otázka v druhom kole. Najdlhším ľadovcom ktorej krajiny je ľadovec Pasterce? Vidíme ho aj na fotografii. Pekný ľadovec, Švajčiarsko. Švajčiarsko. Nie je správna odpoveď. Pavel? Taliansko. Taliansko nie je správna odpoveď. Rakúsko je správna odpoveď. Rakúsky ľadovec. Neboli sme ďaleko. No. Pod vrchom Grossglockner. Dlhý viac ako 8 kilometrov, ale bohužiaľ každý rok sa o 10 metrov skracuje kvôli klimatickej zmene. Takto hráte zatiaľ. Pavel 410 eur a Pavol minus 40 eur. Rozhodne tretie kolo. Rozhodujúcich 10 tém, 10 otázok. 5-krát budete jeden, 5-krát druhý odpovedať, vyberáte si témy jeden pre druhého, už za peniaze na súperovú otázku nemôžete odpovedať a vkladať môžete sumy 20 až 350, je tam 10 sum. 10 tém tretieho kola. Vyzerá takto. Romány. Zástavy. Peter Sagan. Európska únia. Pojmy z chémie. Majstri palety. Prívlastky. Zariadenia z gréckej mytológie a slovenské obce. Pavel, ktorú tému posúvate ako prvú Pavlovi? Zařízení, zariadenia. Zariadenia za? 100. Ako sa nazýva mechanické zariadenie, ktoré otáča obrábaným materiálom a zároveň mení jeho tvár pomocou rezných nástrojov? Fréza. Fréza. Nie je správna odpoveď. Aj, aj, aj. Sústruh. Sústruh. Sústruh otáča obrábaným materiálom. Fréza nie. Minus 140, 410. Pavol, vyberajte. Pavel čaká. Z gréckej mytológie. Za 100. Ktorý starogrécky mýtický hrdina mal okrídlené sandále a kúzelnú prilbu a tá ho zasa urobila neviditeľným? To bol Perzeus. Áno, Perzeus, syn najvyššieho boha Dia a Danae. Minus 140, 510. Pavel, druhý váš výber v treťom kole. No, dajme slovenské obce. Slovenské obce. Pavel, koľko? Za 40. V ktorom okrese sa nachádza obec Ošťadnica, rozlohou a počtom obyvateľov, patrí k najväčším obciám na Slovensku. Okres? Liptovský Mikuláš. Hore na Kysuciach. Čatca. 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 Ošťadnica. Minus 180, 510. Pavol? Vyberajte. Európska únia. Za 20. Administratívu Európskej únie riadia 4 hlavné inštitúcie s rozhodovacou právomocou. Európsky parlament, Európska rada, Európska rada, Rada Európskej únie a tá štvrtá je Európska komisia. Európska komisia je správna odpoveď, áno, výborne. Čiže Európsky parlament, Európska rada, Rada Európskej únie a Európska komisia. Minus 180, 530. Pavel, vyberajte. Ešte trikrát budete odpovedať. Hráte o viac ako 1000 eur. Maximálne teda. Tak dajme Peter Sagan. Peter Sagan. Za 40. Najnovšia disciplína cyklistiky, v ktorej Peter Sagan na majstrovstvách sveta v októbri 2022 skončil na 14. mieste, sa volá G. To neviem vôbec.
sú aj také bicykle. Gravel, nepočuli ste? Nemám šarinu. Gravel, nie. No. Alternatíva pre ľudí, ktorí majú radi aj cestné bicykle a občas výjdu aj na lesnú alebo poľnú cestu. Minus 220, 530, takže gravel, správna odpoveď. Pavol, vyberajte. Si to zapamätám teraz. Romány. Romány. No ja dám radšej za 60, to bude nejaký slovenský román. A viete, že nie? No. V ktorom slávnom románe Johna Steinbecka sa rozvíjajú osudy postav podľa biblického príbehu o Kainovi a Ábelovi? Na východ od ráje. Je to tak, na východ od raja je správna odpoveď. Škoda. 590, že škoda, že 60. Áno. Tak, taká škoda, aby sme to uviedli na pravú mieru. Minus 220, lebo odpoveď bola dobrá. Pavel, predposledná téma pre Pavla. Majstre palety. Tak to za najmenej. Za 40? Nie, za 20. Za 20. Áno. 20. Teda. 20, áno. Dobre. Ktorý slávny maliar je autorom loga lízaniek Chupa Chups? To nebudem ani vymýšľať, neviem. Pavel vie? Ja si myslím, že Salvador Dali. Je to tak, áno, Salvador Dali. No, trvalo mu to, že vraj hodinu. Inšpiroval sa katalánskou zástavou. Chupa Chups. Minus 240, 590. Pavol? Zástavy. Zástavy? Za 40. Ako sa volajú austrálski domorodci, na ktorých zástavu získala v januári 2022 austrálska vláda autorské práva, aby tak umožnila jej slobodné používanie domorodcom a športovým klubom? Aboriginiové, aboriginci. Uznáme, aborigéni. Zaplatila 20 miliónov dolárov autorovi vlajky, ktorým je domorodý umelec Harold Thomas, a za zrušenie licencií, ktoré malo v držbe niekoľko malých spoločností. 630 minus 240. Pavel, posledný váš výber. Prívlastky. Prívlastky. 350. 350. Dobre, Pavel. Aký prívlastok majú najpresnejšie hodiny na svete? Tieto hodiny. Aký atómové. Atómové. Je správna odpoveď, áno. Tak som neostal. Nie, ste v pluse, peknom pluse. Niekedy sa s takouto čiastkou aj vyhráva. 110 eur máte. Pavel, 630, ale už vieme, že máme víťaza. Dejme za 100. Za stovku, pojmy z chémie. Ako sa odborne nazýva usadzovanie prejavujúce sa klesaním a hromadením tuhých častíc v kvapaline alebo plyne? Sedimentácia. Sedimentácia je správna odpoveď, áno. Tak, moravsko-slovenský duel dopadol takto. Prvý v roku 2023. Pavel 730 eur, 22 správnych, 8 nesprávnych. A Pavol 110 eur, 10 správnych a 15 nesprávnych. Pavol, ďakujeme veľmi pekne za účasť v hre. Spomienka na nás, 500 otázok a odpovedí z predchádzajúcich duelov. A Pavel ide k bankomatu. Pavel, prvýkrát pri tomto našom čarovnom bankomate, ako sa vám hralo? Skvelé, ja som úplne nadšen. Paráda. Nech sa páči, vyberte si výhru. Pinko, viete? 2023. Áno, výborne, 2023. Nový pin, nehovorte nikomu. Áno. Peniaze sú vaše. Ak mi dáte polovicu, tak vás veľmi rád privítam opäť v našom vysielaní. Teším sa na vás. Ďakujem. S Pavlom sa stretneme pri ďalšom dueli a dúfam, že aj vy budete pri tom. Vráti sa mu vstupenka alebo nie? To sa dozviete, ak si nás zapnete v pravidelnom čase. Želáme pekný večer. Dovidenia.